Milí diváci, deň za dňom letia a je tu ďalšia nedeľa, kedy sme pre vás pripravili nové príspevky. Vitajte pri obrazovkách a nerušené sledovanie. Pri pohľade do kalendára v tomto čase v marci si pripomíname zaujímavé dni. Napríklad 20. marca je Svetový deň divadla pre deti a mládež a je to aj tiež Medzinárodný deň šťastia. 21. marca oficiálne podľa kalendára začína jar a tiež je to Medzinárodný deň lesov a dokonca aj Svetový deň poézie. 22. je Svetový deň vody a niektoré z našich príspevkov sa dotýkajú aj spomenutých tém. Začneme teda z jar. Príroda sa už viditeľne prebúdza, máme aj viac práce vonku okolo domu a nedávno mali vonku veľa práce aj poľnohospodári zo Starej Pazovy. Prečo sa zišli, koľko sa ich zišlo a čo presne robili, o tom sa dozviete teraz. Poľnohospodári majú veľa práce na poliach nielen počas teplej časti roka, ale veru aj v zime občas zájdu do terénu, aby videli, aký je stav na pozemkoch. V Starej Pazove je už dlhoročným zvykom, že hneď na začiatku marca, keď to počasie dovolí, výjdu poľnohospodári raz ročne na jednu spoločnú pracovnú akciu, pri ktorej rovnajú poľnohospodárske cesty. Tohto roku sa zišlo 53 traktorov a približne za 3,5 hodiny porovnali okolo 95% všetkých ciest v našom katastri. A aj toho roku spred Združenia poľnohospodárov Stará Pazova organizujeme 10. tradičnú akciu rovnania poľných ciest. Zdá sa mi, že toho roku podľa evidencií máme najviac účastníkov, ponad 50. V šiestich skupinách sme podelení, znamená takých 9 do 10, závisí od skupine a závisí od časti chotáru, ktorú robíme. Toto nám je práca, ktorú myslíme pred sebou spraviť, znamená, nemyslím rozprávať veľa o význame tejto akcii, lebo vieme, že ľahšie a rýchlejšie prídeme do svojich pozemkov, znamená, neničíme si tak stroje, ako čo to bolo pred 10 rokmi. Čo sa týka účastníkov, my môžeme byť spokojní. Tohto roku sa okrem Staropazovčanov do rovnakej akcie zapojila aj Nová Pazova, Surduk, Staré Bánovce a Belegiš. Cieľom je hneď z jary skvalitniť sprejazdnenie ciest vedúcich k poľnohospodárskym parcelám, ktoré sú po vlaňajších prácach a snehovej nádielke porušené a nerovné. Po týchto cestách pravidelne jazdia ťažké a drahé stroje, preto rovnanie ciest prispieva k tomu, aby nedošlo k poškodeniu techniky. Táto akcia išla po vzore na našich kolegov poľnohospodárov, predovšetkým z Ložanov, Bačkého Petrovca a Kulpínu, kde poľnohospodári tam počali niečo skorej rovnať chotárske poľnohospodárske cesty ako my. Toto je 10. jubilárna akcia Staropazovčanov, ako rovnajú cesty, poľské cesty. Význam je veľký, predovšetkým chytrejšie, bez nejakých chybov na poľnohospodárskych strojov stíhavame do svojich pozemkov, ako poľnohospodárskym, ako traktorami, tak tiež aj autami. Na konci tejto akcie mohli byť poľnohospodári spokojní s vykonanou prácou a odýchli si pri občerstvení na čerstvom vzduchu v priateľskej atmosfére. Kto sa po celý rok dobre a s láskou stará o vinicu, ten potom pozbiera úrodu nielen v podobe zrelého hrozna, ale ak sú vinohradníci a vinári usilovní, spod ich rúk vzídu aj chutné nápoje rôznej farby a vôni. V Starej Pazove sa zišla skupinka ľudí, ktorí majú k vínu blízko a na tomto podujatí bol široký výber lahodného moku aj na koštovku. Na Pazovskej viniáde 2019 bolo hodnotených 45 vzoriek vína, z toho 18 bielých, 12 ružových, 13 červených a 2 dezertné. Janko Majorský, ktorý sa vinohradníctvom, ako hovorí, samostatne zaoberá už 8 rokov, zvíťazil v konkurencii bielých zo Chardonnay a Coupage, kým sa mu druhá cena dostala za ružové víno. V čom je tajomstvo? Ako sa to vyťazí?
Ak sa vyťazí, musí byť človek pedantný a precízny. No aj my si to volia, že to je tak. Aké vína si mal v tomto roku, čiže v lani? Mal som Chardonnay, Traminac, Coupage, Chardonnay a Petre a Rose vín. Práve Chardonnay a Coupage zvíťazili? Áno. Pa Chardonnay, ono najväčší medzi najlepšími a táto Coupage, to je, tak povieme, malý experiment, viac sortov probávame, pa budeme vieť čo, ako pôjde ďalej, tak za teraz sme prekvapení, ako to dopadlo. Pestuje vinič na 57 árov, teraz plánuje zasadiť ešte 130 árov a vlaňajší rok hodnotí ako dobrý. Možno v lani bolo, sa mi zdá, menej víno, pre lani bolo tiež okolo 46-7, takže tento rok boli najviac pazovské vína. V lani sme mali viac vína aj z Kulpinu. Tohto roku bolo tiež, ale v lani bolo viac. Bolo aj z Novej Pazove, a tohto roku máme dosť z Indii. Takže to je niečo nové, tak poviem. Na koštovke vín sa dalo vidieť dosť mladých vinárov a jeden z tých je aj Darko Vrška, ktorý zvíťazil so svojím ružovým vínom. Ešte môj pradeda pestoval tú vinicu aj a môj deda, pa otec, pa teraz prišlo na mňa. Koľko viniča obrábate a koľko vína dostanete? Nerobíme víno, ako víno nie je akcent na víne, ako víno, nego na hrozne, a víno je len tento. Robíme za svoje potreby niž dvojakých veľkých količinok. Ktoré, aké vlastne vína vyrábate? Bielo víno alebo rozovo víno. Čierne víno nerobím. Práve si zvíťazil v konkurencii týchto teda rozé vín. Ako si robil a či si vôbec očakával, že zvíťazíš? Vedel som, že je kvalitetné, ale neočakával som zlatou, že bude konkurencii najlepšie. Medzi tým myslím priznať, zase ja som, čo sa vína týka, ja som to robil s pomoc priateľa Janka Majerského. On chlapec robí trocha ozbiljnejšie to všetko, aj zaoberal sa viac o tom, pa ma on posavetoval čo, ako, kde, aj rezultát prišiel samým tým. Ružové vína boli v tomto roku lepšie od ostatných, ohodnotili odborníci, a Miroslav Knisa s odrodmi Hrozna, ktoré pestuje, tiež robí ružové víno. Je to hrozno z dedovej vinice. Toto je už tretíkrát, že som sa zúčastnil a som člen tohto združenia. Takže mi ostatní členovia združenia pomáhajú, takže mi je trochu ľahšie teraz. Veľa toho som aj naučil, odako som v združení. Dôležité je dochádzať na takéto stretnutia, áno. Či sa vlastne teraz môže robiť tak, ako čo robil tvoj dedo, alebo konzultuješ someliérov, enológov? Najlepšie je počúvať učených ľudí. Naši starí robili na inakší spôsob. Trošku na čím vidieť aj na internete, aj prečítať veľakú knihu. Takže každý savet je vzácny, áno. Koľko viniča máš a koľko vína si v lani vyrobil? Viniča je to dosť, ale sa dosť zje. Takže to, čo ostane za víno, z toho urobíme z okolo 100 litrov. Tak. Mal si iba rozé, či ešte niektoré? Iba rozé, pretože máme rôzne druhy hrozna. Takže nemôžeme urobiť biele, tisté biele, alebo tisté čierne, takže všetko to dáme do jedného a máme roz. Si spokojný s ocenením? Áno, nazdávam sa, že na rok bude ešte lepšie, takže naučíme aj z tohto, oceňovania naučíme niečo, pa na rok budeme lepšie. Vinária Milivojevič z Indie si osvojila zlatú medailu za červené víno a v komisii boli traja členovia. Enologička Mája Popovičová z Pásičová, vinár z Rdevíka Jurej Kubečka a someliér Željko Bohinc. Ove godine su se roze vina nekako izdvojilo u odnosu na bela i na crvena. Bilo je dosta zanimljivih i lepršavih vina.
i možemo još reći da nije baš bio veliki izbor sortimenta koji je poslat na ocjenjivanje. Uglavnom su od belih vina to bili Chardonnay i italijanski Riesling, od rozea Merlo i Hamburg i od crvenih vina Merlo uglavnom. Milovnici Avirovcovija vina mogli ho aj ohutnać, vimenić si iskusenosti, ale aj požiadać odborníkov o radu, lebo cieľom tohto podujačia, ktoré už štvrtýkrát organizovalo Združenie vinárov a vinohradníkov Stará Pazova, je, aby sa vyrobili čo najlepšie vína. Sociálne siete, napríklad Facebook či Instagram, sú plné ľudí, tvári, ale aj zvieratiek, módy, gastronomie, športu, čohokoľvek. Mňa zaujali ručné práce, preto som si vyhľadávala profily s takou tematikou a zrazu som objavila krásne háčkované hračky v rôznych farbách, veľkostiach, s milými očkami, uškami či chvostíkmi. Uháčkovať takéto veci, na to treba veľmi šikovné ruky a sama by som to nedokázala, ale spomínané hračky, aj tie, ktoré tu vidíme, vyšli spod rúk staropazovčanky Maríny Kišovej, ktorú som si pozvala do štúdia. Marína, vitaj. Ďakujem. Ja ďakujem, že si prišla, že si našla čas. Na úvod prezrad našim divákom niečo o sebe. Kto si, čo si, kde žiješ? Ja som zo Starej Pazove, ale som vidata i žijem v Nových Banovcach. Inač som zakončila poljnohospodarsku fakultu, ale nerobím to. Matka som jedného 10-ročného syna, ktorý mi aj bol inšpirácia na toto, čo teraz robím. Robím hračky a veľa z nich sú po jeho idejach. Hej, mama môže to, mama môže to, tak sa mama potom skúsi to aj urobiť. Ako dlho sa tomu venuješ a kedy si vlastne objavila v sebe tú záľubu? Páči sa to mne dlho, ale naveky mi bolo voľa čo. Zakonč fakultu, a teraz dieťa malé, pa potom okolo neho. Keď trochu odriasol na mena pred nejakými, neviem, 7-8 rokov som začala pomaly. Kúpila prvý háčik a pretože som nevedela, kto by ma to mohol naučiť, pamätala som sa internetu a YouTube-u. Tu som našla rôzne tutoriály a tak som pomaly začala. Najprv to bolo viacej páranie ako háčkovanie, ale to je proces, to sa učí aj ako je všetko druhé. Takže sama si sa to... Sama som zvládla a jesto ešte veci, ktoré neviem, ale skúsim sa urobiť aj lepšie. A máš rada len háčkovanie alebo ručné práce všeobecne? Skúšala si možno aj iné techniky? Som skúšala napríklad priateľka robí dekupaž, pa mi troška to pokázala, ako sa robí, ale zamilovala som sa do tohto. Veľmi mi je zaujímavé, trvá dlho, načím dosť času, ale mne sa páči najviac od všetkých, čo som skúšala. A čo najradšej háčkuješ? Vidím tu nejaké hračky, ale viem, že robíš aj veľa iných všelijakých motivov. Najmenej obliek, to mi je ťažko, to neviem. To už je náročné. Pa je, ale napríklad zaujímame šperky. To sú, háčkujem okolo drevených perlov. A potom si robím náhrdelníky alebo náušnice, ak ja chcem. Unikátne. Hračky dosť a potom hračku napríklad, páči sa mi nájsť voľakú rozprávku za tú hračku. Pa som napríklad tak uhačkovala žabu a potom som prečítala, že je to strašne dobre dieťaťu, aby prvá hračka bola žaba. Prečo? Pretože žaba len napredok skáče. Znači idem ljem dopredu, nje može ísť dozadu. Mm-hmm. Aj potom tak sa veri, že je zbog toho, aby dječar jaslo pekne, že je potom ljepšie, najljepšie dať mu ako prvú hračku žabu. Mm-hmm. A potom keď som tu žabu uhačkovala, potom mi, a čo by som ešte mohla tak, pa potom som začala i hrkačiky. To mi je zaujímavé, ľahučka i potom tak urobím ako set, napríklad ako tento tu, čo vidíme. Či máme malú žabu aj žabku ako hrkačik. A je to pre tie bábetka, malé detičky, je to bezpečné? Je bezpečné, lebo tu je všetko vyšívané, nín to tých drobných detajlov, ktoré by mohli odpadnúť, napríklad ako čo sa gombiky alebo tak. Aj pre malé deti, baš pre bábetka, využívam len bavlnu. 100% bavlnu ako prírodný materiál.
Ako často berieš háčik do ruk? Je to každý deň alebo nejak pravidelnejšie? Ja by som strašne chcela, keby to mohlo byť každý deň. Ale každodenne veci, ktoré musím spraviť, aj uvariť, aj urobiť domácu, aj tak ďalej, nedávajú mi možnosť, aby som každý deň brala háčik do rukov, ale kedy god mám iba trochu slobodného času, ja to stajme robím. A pri háčkovaní vlastne potrebuješ ruky a iba háčkuješ, alebo možno pri tom aj počúvaš rádio a televízor, alebo čo robíš ešte pri tom, že sedíš? Vypytujem dieťa anglicky napríklad. Aha. Alebo môžem, napríklad, závisí od toho, čo robím. Akú hráčku voľa, keď je sa komplikovanejšie, voľa, keď je nie sa. Voľa, kedy môžem, napríklad teraz, ako ty a Janek rozprávame, Janek háčkujem, a voľa, kedy mi načím úplná tichosť, kým nezaladzem, voľa, kušajemu novú. Mhm. Približne, ako dlho ti trvá uhačkovať takú jednu hračku? Závisí, čo robím. Tieto menšie, napríklad ako tento medo tu alebo žaba, na nich potrebujem asi 3,5 do 4 hodiny. Iba? Ja som myslela, že to bude 3-4 dní. Nemám toľko času, aby som jeden deň odvojila tie 3-4 hodiny, tak to bude potom aj dlhšie. Ale keby som mala deň len na háčkovanie, to by bolo tak 3-4 hodiny za tie menšie, čistej práce. A mám aj tie väčšie hračky, ako čo je táto žirafa, na ňu potrebujem až 15 hodín. Mm-hmm. 15 hodín? 15 hodín. Ale je prekrásna. Ďakujem. Aký materiál používaš, odkiaľ si ho získavaš a okrem tej vlny aj háčiku, čo ešte potrebuješ k tomu? Čas najviacej. Najviacej sú tie pozamantérie aj tu, aj v Pazove, ale veľa viacej materiálov, farieb, to nájdem napríklad v Novom Sade, oni majú dobre pozamantérie. Háčiky, to si kupujem či v Pazove, či tak, kde voľa, kde už vidím. Hračky sa plní, a to som doniesla, aby som vám pokazala. To je syntetický materiál, ktorý sa volá koflin. Mm-hmm. Je to ako vlna, slično, ale je syntetické, čo lepšie je zaplniť hračky ako vlna. Lebo vlnu, napríklad, keby sme oprali túto hračku, vlna sa zbije. Aj hračka sa deformuje. Mm-hmm. Totoka sa nedeformuje. Nemôže sa prať na vysokých temperatúrach, ale ručne na 30 stupňov nič sa nestane, môžu sa oprať. A je to drahá záľuba, keď potrebuješ aj to, aj to, aj to, keď to... Je to sú to drahé? Je. Materiál, ako materiál, je dosť drahý. Ja hľadím, aby to bolo čo kvalitetnejšie. Samým tým aj hračka je krajšia. A potom nie je tu len tá vlna, alebo bavlna, už čo ho robím, dosť robím aj s akrylnými materiálami. Ale tu sú aj tie očka, ktoré načím kúpiť. Tu sú hačky v rôznych veľkostiach. Nemôžeš z jednou robiť všeličo, všetko. Mm-hmm. Napríklad, evo, tu máme dva rozličné materiály. Toto je akrylný a na každom to sa môže vidieť, tu píše, ktorý háček potrebujeme. Tento je troška hrubší, tu mi načím väčší háček. Takže musím mať aj dosť toho halatu mojho, aby som to mohla využiť všetko. Takže muži majú svoje nástroje v dielni, v garáži, ja a ty to máš. Ja mám tieto moje. A keď si prišla, ja som myslela, že si nám doniesla nejaký školský peračník, aj keď si ho otvorila, tak vyzeral. Môžeš divákom ukázať, čo tam nosíš? To je môj halat. Tu mám tak tie háčky v rôznych veľkostiach. Potom, čo ešte potrebujem? Potrebujem napríklad nožnice. Mm-hmm. Nožnice... Vidím tam ihly. Ihly, normálne, lebo nemôžeš hračku z celkosti, aby to bolo... Áno, treba zošívať. Treba zošívať, áno. Napríklad tu sa... Pri tejto hračky najprv uhačkujem hlavu a čelo. Potom ruky, nohy, oči, aj potom na konci vyšívam tie ústa. Mm-hmm. Tu máme niečo, čo sa
To svako marker, ja bi sam si zaznačila gdje mi je počeo to gradu, ljubo tato tehnika, sama tehnika tog tohačkovanja savola amigurumi. Prvi krat robi, počujem. Ona se robi ako spirala za mena. Mam jedan radog, a potom ljemiđem djalje i drugi radog nadovezuje se. A širim, aljebo zužavam koliko mam očijek. A i potom, aby sam mogla s tjebom rozpravađa i hačkovać, ja se pekne položim tento markera i vijem gdje mi je početo gradu. Razumijem. Ešte som sa chcela opýtať, vidíme tu hračky, vidíme tu náhrdelníky, náušnice, ale aj nejakú krásnu zeleninu. Ako si prišla k tej idei zeleninu robiť? Myslím priznať z internetu. Dosť ideov tam vidím, aj potom sa skúšam aj ja to urobiť. Strašne sa mi páči tá ideja edukatívnych hračiek na malie deti. Myslím, že je veľa lepšie ako plastické im kupovať. Možno je trochu drahšie, ali mislim že je ljepši od prirodnih sa materijalov, a i dječi, mali je dječi to všetko volje aj do ust položiti, dječi, a to njih možemo aj oprać. A i tak sam potom razmišljala urobić tak tije seti, toto je ljem začijatok, buđe tu ešće dosť toho. A vidim že se ljudjom pači. Krasne to vizera. Ďakujem. A čo hovorí okolie na túto tvoju záľubu, keď vidia výsledky pestrofarebné? Viete, ako keď som začala to robiť na samom počiatku, všetci ma hľadili, joj, treš si ako moja mamika. A potom, keď som už sa naučila troška, aj urobila prvú hračku, druhú hračku, tak, wow, to veľmi dobre vyzerá. Lebo keď povieš, hačkovanie je prvé asociácie, sa neviem. Že sedíš doma, že hačkuješ nejaké obrúsky, ale... Obrúsky, tak je. Ale mne je toto veľa lepšie. Aj tie obrúsky to ani nerobím, nezaujímam a nepričahujem. Toto mi je zaujímavé, lebo každa je inakšija, ne možem urobić dve istije. Mam istu šemu, ali možno i tijeto oči prišijem trošku višije, ali troška nišije. Alebo biće rozno farebna, alebo tak. Každa je unikat. Original. Áno. Je škoda schovávať takéto hračky doma niekde na polici. Bola si už možno na nejakých výstavách, alebo na nejakých predajných miestach, na nejakých workshopoch? Áno, je to u nás dosť tých výstavok pre nás handmade majstrov. Napríklad v Bielehrade, je to Beogradský nočný market, potom začala aj v Novom Sade. Tak to je zaujímavé, tu už sa všeličo môže vidieť, odporúčam, aby si odišla. Potom v Bielehrade taktiež Dorčol plac má raz mesačne ten handmade festival. Veľmi príjemná atmosféra, aj spoznaš aj nových ľudí, vidíš, čo robia. A to sú predajné miesta? To sú predajné miesta, áno. Máme aj tak tu, napríklad s turistickou organizáciou našej Starej Pazovi, keď je gastrosrema, alebo tak nejaká príležitosť, naveky nás povolajú, lebo som ja člen združenia jedného z Banoviec, ktoré sa dosť je to ručnej práce, nehačkujeme všetci, ale každý má voľak čo svoje, voľak to má dekupáž, voľak to varí, voľak to, neviem, takže je to zaujímavá spolupráca. Áno. Povedz nám, prosím ťa, ešte na záver, čo ťa motivuje a aké máš do budúcnosti možno nejaké plány, ciele, túžby? Mám také plány, aby som viacej času našla za toto, lebo mám strašne, strašne veľa ideov, ale mi falí najviac času, aby som to urobila. Myslím si, že teraz sa dám na robotu na také voľaky ako hačkovanie obrázky. To som videla, to veľmi dobre vyzerá. Máš ma na Instagrame, budeš vidieť. Ja sa nazdám už za mesiac, dva, že to bude zhotovené prvé. Nejaké obrázky, ktoré sa dajú potom ako na stene? Áno. To mi je v pláne, aj v pláne mi je možno jedného dňa mať nejakú svoju predajeň, aby to viacej ľudí mohlo vidieť. Aby viac ľudí mohlo to kúpiť a možno robiť potom aj ten voľaký workshop, neviem, zavolať nejakú skupinu detí a naučiť aj ich, ako sa to robí. Tak ja ti želám, aby sa ti tie tvoje plány splnili. Ďakujem. A ďakujem, že si prišla k nám.
Ďakujeme tebe, že si ma povolala. Rozprávali sme sa s Marinou Kišovou, ktorá má veľmi šikovné ruky a ak by ste si chceli pozrieť jej galériu na Facebooku alebo Instagrame, ľahko si ju vyhľadáte pod menom heklancie.marina. Hovorili sme o ručnej práci, háčkovaní a pri ručných prácach ešte ostaneme, ale vezmeme to z úplne iného uhla. Háčkovanie je činnosť voľnočasová, relaxačná, no kolegyňa Zdenka Kožíková pripravila pre vás príspevok o práci rúk, ktoré sa kedysi v minulosti museli robiť na mnohých dvoroch, a to manuálne. Robilo sa tak mnoho činností a Michal a Katarína Fitošovi porozprávali o tom, ako sa kedysi mrvila kukurica. Voľakedy sa vraj ľudia navzájom viac venovali jedni druhým a pomáhali si. Takto bolo napríklad aj keď sa tlačilo v období lámačiek či pri mrvení kukurice. Na túto udalosť si spomenuli aj v rodine Fitošovej v Starej Pazove, keď pre potreby fotenia s cieľom urobiť autentické zábery prezentovali, ako sa to voľakedy mrvila kukurica. Bolo dosť primitívne, znamená všetko fyzicky, rukami, lámalo sa rukami, vozilo sa na normálne bolie koče a posle na traktorách, ale sa obično, keď sa robilo na kočach, tých konie ťahali. Potom sa tu cistila kukurica, potom sa vynašala, všetko ručno, aj do čardáku sa vynašalo, všetko ručno išlo. Posle sa, keď prišli traktory, posle sa to išlo už ľahšie, aj potom sa elevátory zadovali, prišli kombaj, berače prišli, aj to všetko potiaholeno z ruho. Tak sa to robilo, pomaly rokami sa to modernizovalo troška aj tak. To sami domáci nemohli, museli pomáhať aj susedi, alebo kto chodil na mobu, ako sa to vraví? Pa chodilo sa na mobu, ja sa to spájali sa rodiny, bratia, sestry sa spájali a potom u eni sa robilo a potom sa u druhých vynašal. To bolo svijavanie, to bolo veselosti. To tak bolo, keď voľa kedy. Vraj robota nikomu nepadla ťažko, čiže v spoločnosti sa ľahko a s radosťou robilo. Zoskupila sa celá rodina, ba aj celá ulica, teda susedia. To sa chodilo, povedzme si, keď sa tlačilo voľa kedy. Z mobu, čo sa rozprávalo, to sa naveky jedným druhým pomáhalo, aj tak sa roboty obavovali. Čo sa týkalo toho kukurici, keď sa lámalo, alebo keď sa robilo, keď sa aj poli kopalo, voľa, keď isto. To bola moba, to bolo všetko, nerobilo sa za peniaze, čo vravia, ako teraz. Ženi prvo mysleli prebrať tú kukuricu, ocisiť od tých ľuštikov, aj na hrbu spremili, za večer, kým príde družstvo z polia, potom to ich čakalo vynášať. Aj mala navariť za čo večeru, aj prebrať tú kukuricu. To bolo za ten deň, a za druhý deň zase tak radom išlo, každý deň, kým sa neolámalo, tak bolo. Bolo to ťažko, stačila to žena urobiť? A za ten koč, keď ho doviezli, urobila. Na veky 3-4 koče to boli denne, aj celko ona to spravila, aj uvarila večeru, aj večer družstvo potom vynášalo, večeralo, aj tak ďalej. Teda varila sa večera pre všetkých, ktorí prišli pomáhať, a čo sa hlavne varilo? Povarilo sa každý deň, čo bolo na pláne. Nebolo voľa čo vyspremovania takú, ako varila sa aj súpa, meso, varil sa paprikáš, ale so skedením mesom, klobásou, rebrami. To bolo hlavne aj tak. Robili sa kýfle, robili sa pampúche, pražili, naliato rejteša, aj tak. To sa gazdina najky každý deň voľa čo pripremila. Domáca mala plné ruky práce, ale musela na všetko stačiť a vo väčších rodinách, kde bola aj svokra a nevesty, prácu si rozdelili. Ja keď som tu už aj bola, tu sme mali strašne veľa, 15 okolo hrbe, ľuštikali, robili a ja varila. Aj mamika stará mi vypomáhali, ale s tým som ja nebola tu pri tejto robote, lebo som mala 15, myslela som spremiť to večeru. Bolo to ťažko alebo pekne? Ako sa teraz na to pozeráte? Všetci robili pekne okolo hrbe. Ja som ich ponúkala s pečením, so sokom, s kávou. Keď prišla prikolica, oni zatiaľ sedeli, oddychovali, potom ponovo vynášali, tak. Aj to sme tak robili. Čo bolo pri tom najťažšie? Napríklad nosiť tieto korpy plné kukurice, bolo to ťažko? Bolo to ťažko, ale to bolo
A ljako se može pojedati. To bolo veselo, to bolo društvo, bolo dosta, tako to ljakše stalo i tako. To dokim to teras, to bi bolo velja čaško. To bi se nije bolo teliko kukurici obova držišu. Znamena robili sa tima toka elevatorami. Zarobi aj teras ešte. E teras je to už ešte modernješe čuvara ljac kukuricu. Malo kto takto do naša domu. Spominajuc si na zašle časi, bači Mišo nam ukazala i to ako sa davno, možno aj pred stimi rokmi, mrvila kukurica z ošilom na takzvanom stoučoku. Jasne je, že aj vtedi boli ljudi a vinalijezavi, a snažili sa obljahčić svi pracu. Tak se to mrvilo voljakedi. Evo tak. Tak se to mrvilo. Evo, to veoma ljahko i hlad. Evo, možemo načati, evo, potom sa sveći ljudi, tak je to šila, pekne, evo ga. Evo, to se tak načalo pekne, evo, mislio sam neko da na dvog mesta se obično načalo, a ta načalo tedi drugo, ali potom se tak toka mrvilo rukami i išlo to velje ljakše. Kje bi primjer mislio način na čuru, to bi dosta jaško bi išlo aj tako. V úvode som spomínala, že 21. marca sa zaznamenáva Svetový deň poézie. Ak to spojíme s nedávnym dňom žien, ponúka sa nám pohľad do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, kde prváci pripravili pre svojich najbližších milý program, v ktorom okrem iného zarecitovali veľa veršíkov. Poďte sa s nami pozrieť, aká atmosféra vládla v plnej triede. Začiatkom tohto pracovného týždňa sa prváci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka tešili do školy viac než inokedy. S pani učiteľkou Vlastou Kardelisovou pripravili program pre mami, staré mami, ale pozvaní boli aj oteckovia, aby videli, akí sú žiaci šikovní a ako napredujú. Scenár vystúpenia bol pestrý a dynamický. Mne sa chcelo ísť do školy, pretože ja som chcel veľmi ten program, ale dva čakám, ak už bude zas. Tancovala som, aj som spievala, recitovala, aj tancovala. A kto sa na teba prišiel pozrieť? Mama. Tancovali sme aj básničky. No. A čo sa ti najviac páčilo z programu? Pak sme tancovali teraz posledno. Spievala, tančila, recitovala. Nebolo ti ťažké naučiť sa toľko veľa básničiek na spameť? Nie. Na program mi nebolo sa ťažko pripravovať a na programe som robil, tancoval, spieval a recitoval. Mama prišla dneska ma hľadať do javiska a mne sa páčilo ocko aj syn. A čo si ty robila v programe? Recitovala, tancovala a aj spievala. Do prváckych hlávok sa veľa zmestilo, pretože okrem čítania, spievania a tanca žiaci zarecitovali veľa básničiek, napríklad aj na každé písmenko z abecedy, a pritom sa stále striedali, čo od nich vyžadovalo veľa koncentrácie a dobrú pamäť. Petra s Petrom
Okrem básničiek a spevu si prítomní rodičia vypočuli aj nadaného hudobníka, ktorý už v prvej triede zvládol prstami preberať po strunách. Zaujímalo nás, kto ho to naučil. Ľubinko. Kto to je? Môj profesor. Ako dlho už hráš na gitare? Krátko alebo dlhšie? Mesiace. A čo si okrem hrania na gitare, čo si ešte robil na tomto programe? Spieval, hral sa. Program bol pripravený najmä pri príležitosti nedávneho Dňa žien. Všetci žiaci sa tešili, že sa môžu predviesť svojim najmilším, posielali mamkám do obecenstva bošteky a úsmevy. A prečo má dieťa rado svoju mamu? Prváci to sformulovali takto. Pretože mi aj pomáha, keď bude čo robím. Pretože mi na veky niečo kúpi. Normálne, že som urobila na dlhý papier som mala, mohla som nakresliť mamu, celý portrét. A prečo máš rada svoju mamu? Pretože mi stále pomáha pri domáci, pretože ma narodila. A keby si jej mohla dať nejaký akýkoľvek darček, ktorý darček by si jej rada dala? Za každým číslom programu bolo počuť srdečný potlesk a viacerí rodičia si tieto výnimočné chvíle fotili a kamerovali na svoje mobilné telefóny, aby mali vo svojom archíve peknú pamiatku. Krásne hľadia deti a z ich srdci je naozaj úprimná láska, takže keď mi dá boštek, aj keď ma poslúcha, tak som potom nadšená. Nakreslil mi srdiečko a povedal, mama, mám ťa rád. Ja som sa prekrásne tu cítila a myslím si, že je to skrz nich. Znamená, ukazujú nám, koľko oni vedia, čo cítia k nám. Aj všetko, čo urobia sami, myslím si, že je to vzácnejšie, ako už keď by to nám priniesli nejaký darček. Však toto je najväčší darček, ktorý nám mohli dať. Každý 8. márec, čo spravia, to zostane na strane a myslím, že je to najvzácnejšie niečo od nich. V programe, ktorý trval asi pol hodinku, bolo 17 bodov. Pani učiteľka Vlasta Kardelisová sa veľmi snažila a nie len žiaci, ale aj ona vynaložila dosť úsilia pri príprave takéhoto milého stretnutia. Môžem povedať, že to bola sama radosť s nimi pracovať. Na hodinách od samého začiatku, ako sme sa začali učiť písmenka, od toho písmenka a ešte sme ich nespracovali všetky. Za každým sme sa učili jednu peknú básničku a už vtedy, v septembri, v októbri, už som si rozmýšľala o takomto programe. Oni to veľmi chcú, viacej to chcú ako učivo, ktoré sa učíme na samých hodinách. S takou láskou to robia a zvlášť, pretože to bola príležitosť pre mami a oni svoju mamu najviacej na svete chcú, tak sa toľko usilovali, toľko boli dobrí a poslušní a toľko sa tešili a spolu s nimi i ja. Myslím, že je to veľmi dobré, aby rodičia si všimli, čo sa ich dieťa naučilo, koľko pokročuje vo svojich pohľadoch, vo svojich myšlienkach, kde sa nachádza, v ktorej skupine, ako sa zapojilo do všetkého. Myslím, že je to veľmi dôležité. Po záverečnom potlesku sa žiaci rozutekali k svojim mamám a spokojne ruka v ruke sa vybrali domov, pričom všetky mami iste svojho prváka aj pochválili, pretože pre dieťa je okrem pocitu radosti a šťastia potrebný aj pocit úspechu a vlastnej výnimočnosti. Priestor v závere nášho programu už tradične patrí povzbudivému duchovnému slovu, ku ktorému vás pozýva náš evanjelický farár Igor Feldy. Pán farár ochotne spolupracuje s našou RTV a vďaka jeho srdečnosti a otvorenosti vám teraz ponúkame jeho aktuálny marcový príhovor. Budete počuť na tému pôst a v úvode prečíta z Evanjelia podľa Matúša. Oh.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Nachádzame sa uprostred pôstnej doby cirkevného roka. Preto mi dovoľte, aby som vám sa dnes prihovoril slovami vzácnymi, a to od samotného nášho spasiteľa Pána Ježiša Krista, ako nám ich zaznamenal evanjelista Matúš v kapitole 6. od 16. do verša 18. Ježiš učí o pôste. A ak sa postíte, netvárte sa utrápenie. Nemračte sa ako pokrytci, ktorí takto upozorňujú svoje okolie na to, že sa postia. Naozaj vám hovorím, ty už dostali svoju odmenu. Ale keď sa ty postíš, pekne sa uprav a tvár sa prirodzene, aby na tebe nikto nič nezbadal. Vie o tom iba tvoj otec, ktorý vidí to, čo je ľuďom skryté. A jedine tak ti pôst prinesie duchovný úžitok. Dovoľte, bratia a sestry, milí naši diváci, aby som k úvodu vám prečítal na týchto niekoľko veršov aj vysvetlenie, ktoré nám dávajú biblisti, a potom si niekoľko slov povieme vôbec o tomto, o tejto časti cirkevného roka, teda o pôste. Nejedenie potravy, aby sme mali venovať čas modlitbe, je vzácny a ťažký. Poskytuje nám čas, aby sme sa mohli modliť, učiť sa sebaovládaniu, pripomína nám, že môžeme žiť skromnejšie a pomáha nám vážiť si Božie dary. Ježiš nezavrhoval pôst, ale pokrytectvo. Pôst kvôli tomu, aby nás ľudia videli, aby nás chválili za to, že sa postíme. Pôst bol pre židovský národ nariadený iba raz do roka, na deň zmierenia. Farizei sa dobrovoľne postili dvakrát v týždni, preto aby svojou svetosťou zapôsobili na ostatných ľudí. Ježiš pochválil skutky sebaovládania vykonané v tichosti a úprimnosti. Chcel, aby mu ľudia slúžili z tých pravých dôvodov, nie zo sebeckej túžby po chvále. Pôst, ktorý sa začal Popolcovou stredou, mám pred sebou aj náš evanjelický kalendár, podľa ktorého sledujeme to, čo sa deje v cirkevnom roku. Tohto roku nám bola Popolcová streda, alebo Popolec, 6. marca, a pôst trvá do 21. vlastne apríla, do Veľkej noci. On je vlastne 40-dňový čas, keď my veriaci ľudia, kresťania, žijeme jeden trošku iný, tichý život, keď rozmýšľame o utrpení Pána Ježiša Krista. A do tohto obdobia od, ako sme povedali, 6. marca do 21. apríla sa nepočítajú nedele. Keby sme si dali ďalej tie nedele, tak by sme videli, že je to naozaj tých 40 dní. Prečo nedele sa nepočítajú do pôstu, aj keď každá nedeľa sa nazýva napríklad prvá pôstna, druhá, tretia a podobne? No práve preto, že nedeľu Pán Ježiš stal z mŕtvych a nedeľa nám vždy zostáva radosným dňom, keď sa zhromažďujeme na služby Božie, keď oslavujeme vzkrieseného Pána Ježiša Krista, ktorý začína nové stvorenie. Preto aj nedeľa podľa židovského kalendára je vlastne prvý deň v týždni a pre nás kresťanov je to symbol niečoho nového, naplnenie starej zmluvy, že sme vošli duchovne do tej večnej soboty. Nedeľa je prvý deň toho nového dňa, týždni znamená toho nového stvorenia, toho, čo Boh chystá pre veriacich ľudí vzkriesením Pána Ježiša Krista. Dnes sa nachádzame v druhej nedele pôstnej a potom máme tretiu a už po štvrtej ide piata, ktorú nazývame taktiež aj smrtná nedeľa. Už tá piata, šiesta majú aj svoje iné názvy a tak napríklad
Šiesta nedeľa sa nazýva nedeľa kvetná. Krátkosti si povieme, prečo. Trošku zvláštny názov za tú nedeľu piatu, že je smrtná. To súvisí s textami, ktoré si vysvetľujeme, nad ktorými sa zamýšľame v kostole, ale aj pri domácom čítaní. A vlastne máme cirkvou predpísané texty, v ktorých sa hovorí o tom, že v tento čas sa rozhodli definitívne židovskí náboženskí vodcovia, že by pána Ježiša likvidovali. Aj keď oni nesmeli nikoho zabiť, tak to sa tak stalo, že cez politické vrchnosti, cez Rimanov, pán Ježiš bol ukrižovaný. Ale vždy, keď hovoríme o tom, že kto vlastne trápil a na konci zabil pána Ježiša Krista, je dobre vedieť, že nesmieme na nikoho ukázať prstom konkrétne, ale že vlastne pán Ježiš sám povedal, nikto mi život neberie, ja ho dobrovoľne dávam. A on dal ten svoj život za nás. A jedna pesnička krásne hovorí, že ani len klince nedržali na kríži ťa, pane, viem. Ani ľudská zloba, ale môj ťa držal hriech. Inými slovami, aj to takto poetické vyjadrovanie nám hovorí pravdu, že vôbec nie je podstatné, kto bol vlastne tým spôsobom, ako pán Ježiš bol ukrižovaný, ale podstatné, aby sme vedeli, že on tam zomrel za teba a za mňa, na našom mieste. Ako sám hovorí, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď by umrel. Teda inými slovami, on trpel, preto aby mohol byť prítomný v každom našom utrpení, aby nám v tom utrpení pomáhal. On bol diablom pokúšaný, aj keď zvíťazil nad tým pokušením, predsa nám môže dnes, keď my prichádzame do rôznych životných pokušení, pomáhať práve preto, lebo on sám zvíťazil nad každým pokušením. A on bol vzkriesený preto, aby sme veriac v neho a dôverujúc v neho, aj my mohli mať život, ktorý nikdy nekončí. Teda tak veľmi nás pán Ježiš miloval, že svoj život dal za nás. Svojou smrťou nás on vykúpil. A preto pre nás táto pôstna tichá doba je taká vzácna, v ktorej nechceme o ničom inom rozmýšľať, len o ňom, o jeho kríži, o jeho utrpení. A ako znak toho, že vlastne sa aj identifikujeme s týmto trpiacim Kristom, snažíme sa tak trošku aj sebe dať nejaké ohraničenia, nejaké zábrany. Najjasnejšie je to napríklad v jedení, keď ľudia sa rozhodnú dobrovoľne sa postiť. Teraz naša cirkev nepredpisuje nejaké konkrétne, že ako by to malo vyzerať. Jedine, na čo dbáme, povedzme si na Veľký piatok, aby to bol naozaj pôstny deň bez mesa a podobne. Ale viacej tu ide o náš osobný vzťah s Bohom. Ak sa my chceme k nemu priblížiť na taký zvláštny spôsob niečoho sa vzdať, čo sa jedenia týka, tak urobme to presne tak, ako sme čítali v Biblii. Aby to nikto nevedel, len náš Otec, teda Boh, Otec nebeský. A zoberme si pár dní, keď budeme jesť možno iba chlieb a vodu a intenzívne čítajme Bibliu, modlíme sa. Môžeme to najmä konať vtedy, keď máme nejaké dôležité životné rozhodnutia, hľadáme od Boha pomoc a nevieme nejak prijať od Neho to vnuknutie, ktorým smerom sa ubrať ďalej. Čo urobiť? Ako sa postaviť v určitej životnej situácii? A verte mi, keď sa takto dobrovoľne vzdáme toho jedenia a pitia, keď si na modlitbe intenzívnejšie obnovíme vzťah s Bohom a pritom čítame Bibliu a najmä tie slova, ktoré nám hovoria o utrpení Pána Ježiša Krista, začneme si viacej vážiť všetko okolo nás. Aj to jedlo, aj ľudí a uvedomíme si, že vlastne sme veľmi závislí na Pánu Bohu a získavame vlastne do srdca pokoj, získavame aj odpustenie našich hriechov, ak pokáni to činíme a
staneme sa lepšími ľuďmi. Dokonca hovoria aj doktori, medicína, že je dobre niekedy sa vzdať všelijakej stravy, jedenia, aby aj naše telo na určitý spôsob sa očistilo a prichystalo vlastne pre bohačiu stravu, ktorú budeme príjmať už v jarnom období, keď viacero rastlín bude vydávať svoje plody. Teda to je tá smrtná nedeľa, potom ide tá kvetná nedeľa, o ktorej si trošku povieme viacej na budúce, ako aj o týchto sviatkoch, ktoré nám potom prichádzajú. Veľký piatok, Biela sobota, Veľkonočná nedeľa, Veľkonočný pondelok. Prajem vám do tejto tichej pôstnej dobe, aby sme sa viacej pritúlili k tomu, ktorý svoj život dal za nás, k Pánu Ježišovi Kristovi a k jeho krížu. Amen. Thank you.
Milí diváci, obsah nášho scenára sa naplnil a snáď príjemne vyplnil váš čas. Okrem relácie s vami a pre vás, nezabudnite počas pracovných dní sledovať aj krátke správy v slovenčine alebo počúvať slovenské rozhlasové vysielanie na frekvencii 91,5 MHz. My v redakcii sme stále v pohotovosti a budeme sledovať všetko dianie v našom prostredí, aby sme vám zaujímavé príspevky mohli pripraviť aj na budúci víkend. Dovtedy sa majte pekne a užívajte si každý jeden deň.